Raz, dva, tri, štyri, raz. Cúvame, 3, 4. Super. Toto bol najťažší krok, keď sa toto naučím, už to bude super. Ideme ešte raz. Dopredu. Raz, dva, tri, štyri. Cúvame dozadu, 2, 3, 4. Ešte raz, dopredu. Dopredu, 2, 3, 4. Cúvame, 2, 3, 4. Super, tento čas už tu zvládá. Takže ešte raz. Postavíme sa rovnakým smerom všetci. Môžete sa spojiť. Dobre, ideme akože týmto smerom, momentálne. Tak, a ideme. 1, 2, 3, 4, otočíme sa a cúvame. Raz, 2, 3, 4. Super, teraz sa to zvládli všetci. Ešte raz. Dopredu. Raz, 2, 3, 4. Vymeníme sa, cúvame. Raz, 2, 3, 4. Môžeme ísť rýchlejšie? No, ideme rýchlejšie. Dopredu. Raz, 2, 3, 4. Otočíme. 2, 3, 4. Dopredu. Raz, 2, 3, 4. Otočíme. 2, 3, 4. Ešte raz. Dopredu. Raz, 2, 3, 4. Otočka. 2, 3, 4. Výborne. Počkáme, keď sa zaradíme všetci. Ešte zo pár omylov nastalo. Otočte sa správnym smerom teraz, lebo nie ste otočili na celka a na opačnú stranu. Tam, alebo tam, no dobre, prepáč. Výborne. Tak ešte raz ideme, musíme to rýchlo zvládnuť, lebo hudba bude dosť rýchla. Takže ideme. Dopredu, 2, 3, 4, otočka, 2, 3, 4. Dopredu, raz, 2, 3, 4. Otočka, cúvanie, 2, 3, 4. Výborne. A ešte nasledujú ďalšie kroky. K sebe skočíme. Poprosím, tište tu pri trampolíne, lebo sa nepočujeme. K sebe skočíme od seba a otočka. K sebe, od seba a otočka. Nebudeme sa zatiaľ meniť, iba takto. Máme sa otočať ten, čo je vnútri. Ten, čo je vnútri, tak ten sa otočí okolo vlastnej osy. No ale tu zatiaľ nebudeme komplikovať. Takže ešte k sebe, od seba, vymeníme sa. K sebe, od seba, vymeníme sa. Super, teraz to spojíme dokopy. Pripravení ste? Sústredite sa? Takže, raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Dopredu, 2, 3, 4. Cúvame, 2, 3, 4. Sebe, od seba, otočka. Sebe, od seba, otočka. No výborne, teraz to už len musíme zrýchliť, lebo hudba je rýchla. A nemusíme stíhať. Takže ideme rýchlo. Ešte niekto niečo nerozumie? Hláste sa, Matúšovi vysvetlíte, prosím vás. Neposúvame sa, niektorí poznajú s posúvaním a to je ďalší level, my zatiaľ nám stačí prvý. Takže ideme. Raz, 2, 3, 4, dozadu, 2, 3, 4, dopredu, 2, 3, 4, dozadu, 2, 3, 4, sebe, od seba, otočka, sebe, od seba, otočka. Výborne. Skúsime s hudbou, ak sa poprosíme, že by zapol, môžu zostať v stredu s Maťom, aby videli. Kto by nevedel, čo má robiť, pozera na nich v strede a ja budem komentovať. Pripravení, húbeme sa. Ešte nie. Vyhrajte hudbou, aby si vládali s mikrofonom a pripravíme sa. Raz, 2, 3, 4, dozadu 2, 3, 4, dopredu 2, 3, 4, dozadu 2, 3, 4. Sebe, od seba, otočka.
connecti mondi sintomere grazie di rotello Otočka, výborne. Prvý len